Ja vás vítam pri mojom prvom YouTube vlogu. Toto bol vždy môj sen a vždy som sa sem chcela dopracovať, ale nemala som na to toľko odvahy. A včera ma na TikToku začala sledovať Sugar Daddy a povedala som si, že to je znamenie a dnes už začínam natáčať. Asi mi bude chvíľku trvať, než si na to úplne zvyknem a prestanem byť taká preafektovaná, takže mi dajte chvíľku čas. Ale čo ma dnes čaká? Ako prvé, teraz sa idem obliecť, je ráno, neviem koľko je ani hodín, a idem na senec a idem pre meso pre nášho psa. My chodívame raz za mesiac približne pre čerstvé meso, čiže pôjdem preto. Potom si čosi poprácem a potom sa máme stretnúť s mojimi rodičmi a pôjdeme na čln. Ak sa pýtate, aký čln myslím, tak tento, ktorý som si kúpila z mojej prvej výplaty asi pred 6-7 rokmi a teraz som si všimla, že stál 75 eur, čiže pôjdeme vyskúšať ten. Idem sa obliecť, ale chcem vám ešte ukázať tieto okuliare, čo mám. Sú z Landsmartu, sú to dioptrické a sú to najlepšie okuliare, aké som kedy mala, čiže používajte môj kód PHALKOVA. Toto je môj dnešný outfit, takéto voľné nohavice, ty mám zošinu, tričko, tezenis a kabelka. Je skoro 10 hodín a ja som ešte nejedla a máme ešte čas, čiže idem do Teska kúpiť si niečo a potom pôjdeme pre to mäso. Čo si dám? Takže kúpila som si Red Bull, klasika a raňajky. Ja vám niečo ukážem, je to asi nechutné, ale mne myhalnice na tomto oku rastú tak rovno a mne to vadí normálne niekedy v pozeraní. Tak ja si to proste zoberiem a vytrhnem. Má to 30 kg. Ale tým vás ozaj nejdem zaťažovať, lebo je to strašne nudné a strašne dlho to trvá. Máme takéto sačky, my si ich kupujeme v Tesku a sú dobré, že majú tento zip a robím to tak, keď vyjde približne na tých 60 sačkov. Otvorím si to a zatvorím. Tak naporcovala som toľkoto kuskov a už prenechávam štafetu môjmu frajerovi, nech dokončí ešte toto. Inak na toto som minula zatiaľ 40 sačkov, čiže ešte zvyšných 20 a potom to narveme do mraziaku, kde už nejaké to mäso máme. Máme tam zvyšok z minulého mesiaca, tak toto porcujeme, ale teraz máme iba tento, ježiš, aké to je špinavé. No už to je čisté, iba som chcela povedať, že my vlastne nemáme priestor na veci v mraziaku, všetko iba na mäso. Ako som hovorila, všade iba mäso, to mám jednolistkové cesto, inak je všetko mäso. Ježiš, to ani nejde otvoriť, je to zamrznuté. No a ja teraz idem natočiť video na TikTok jedno, lebo som dlhšie nič nepridala, predvčera naposledy. A to som máme či s Biankou Romanovou. A máme hodinku a pol a pôjdeme na senec, no vlastne už iba hodinku. Akurát sme prišli na senec do tejto country reštaurácii. Sem vždy chodíme, keď sme na senci a pôjdeme na ten čln. Už nám prišlo papanie. Fúkame čln, ja už som nafúkala tento stred, ešte tie boky. Hotovo, je krásny. Najlepšia minúta, prvé peniaze. Nešli ešte na kolbežky, ale ja som si sem sadla, dala som si nealkoholickú piňakoládu a mám úplne dovolenkový vibe. Sme v kaviarni číslo 3 a rozmýšľame, či pôjdeme ďalej. Ideme tak, prosím pekne. Zastavili sme akorát v Rakúsku na pumpe, lebo sme sa rozhodli, že ideme do Pratru, tak sme si boli kúpiť nejaké snacky na poslnenie. Możesz. Akorát sme prišli domov, ja som celá masná, unavená, máme strašne veľa krokov, celý deň sme boli vlastne preč a dnes som vstávala o 6. Idem sa dať dokopy, idem do sprchy, odmalovať sa a pôjdem rovno spať. Chcem vám ešte ukázať, ako krásne sa mi chytila táto monstera. Keď sme si ju zobrali, tak bola úplne maličká, máme ju chvíľku a úplne sa jej tu darí, úplne som z nej šťastná.
Chcem vám ukázať, včera mi poslali z jednej poľskej značky Beautifly, neviem, či to poznáte, tento produkt, ktorý som si sama vybrala. Skúšam to zatiaľ jeden deň, toto nie je žiadna spolupráca. A na jednej strane máte čistenie pleti, som orezaná, prepačte, a na druhej strane je takáto vecička a ukážem vám, na čo to je perfektné. Beriete si svoj klasický kremík, mne už tento dochádza, bol výborný, naozaj je mi úplne ľúto, že už končí. Ale tak skúsim z neho niečo vyškrabať. A vy keď si dáte kremík, tak vám ostane trošku taký film na tvári, taký masný. A práve v tom je výborné toto, počkajte, ja si to umiem. A zapnete si tu vlastne ten režim Moist, máte tu aj rôzne režimy, má to také červené svetlo, ono sa to ohreje a ako sa budete takto prechádzať po tvári, tak sa vám lepšie ten krémik vstreba, to prvá vec, a za druhé pomáha to proti vráskam a proti rôznym nedokonalostiam. A ja som to skúšala zatiaľ iba včera a ráno som sa zobudila úplne, že s takou napnutou krásnou pleťou, čiže idem to urobiť aj dnes, má to časovač na 1 minútu, potom sa vám to vypne a je to úplne že dokonalé. Je to takéto maličké sprátne, čiže určite skúste pozrieť, majú na Alze svoje produkty, majú tam strašne veľa na výber, čiže skúste pozrieť, pretože toto je úplne že game changer. Idem ešte pustiť myčku a ak používate ako ja také lacnejšie kapsuly, ja používam z DM-ky, tak taký lifehack, aby ste mali fakt čistú myčku. Dáte si tam trošku tejto jary, alebo vlastne hoci ktorej a uvidíte, že tá myčka bude čistejšia. My keď sme to nerobili, tak bolo to fakt poznať. Hello, máme tu ďalší deň, ešte nie som rozprávaná, idem si dať akurát SPF-ko, spravila som si skincare, idem vybrať myčku, pustiť pračku a potom pôjdem do obchodu, lebo tu absolútne nič nemáme, pôjdem aj variť, nie som tu sama, môj frajer je v robote. A chcem si niečo, včera som hovorila, že budem upratovať, nakoniec som neupratovala, čiže asi budem dnes. A bude taká pohodička, uvidím ešte, dokedy budem natáčať. Ale mám strašne málo záberov, pretože ja som zvyknutá na to natáčanie na TikTok, kde proste ten vlog má tak minútu, maximálne 2, inak to tých ľudí nebaví. A proste si ešte akoby neuvedomujem tú voľnosť, ktorú mám na YouTube a že môžem kľudne dávať aj dlhšie vlogy. Čiže dnes ešte asi budem určite natáčať, lebo zo včera som mala nejakých 6 minút. No mám tu plnú obrovskú tašku, 70 eur som platila. Idem to vybaliť a idem sa dať dokopy. On je taký zlatý, keď takto spinka, ale keby ste videli, čo robil o 4 ráno, ja som mala chuť ho... Ale frajer mi hovoril, my sme v noci nechali túto terasu a že Simba to povlačil po tej hline, lebo ešte máme hlinu, nevšimajte si tie okna, to je od Simbu. Takže pôjdem aj dať dole tieto návleky a oprať ich. Tak to vyzerá zatiaľ náš dvor. Idem akurát pustiť práčku biele, potom pustím to tmavé s tými návlekmi a ak máte takéto špinavé ponožky ako my, tak použite tento sprej z DM-ky na to, nechajte to asi 3 minúty, pustíte to do práčky a tie ponožky budú úplne bielúčké. Sadla som si sem, dala som si mikrofónik a idem sa namaľovať, aj keď nikam nejdem, ale ja sa cítim lepšie, keď som namalovaná, aj keby náhodou chcem niečo natočiť a tak. Ale včera sa stala taká situácia, že som zdieľala jedno video, kde som mala iný názor ako ten človek, ktorý... No ťažko to opísať, kľudne si to chodite pozrieť na mojom TikToku, ale išla som proti človeku, ktorý má veľmi veľkú komunitu. A ono to tak funguje, že keď ten človek má, dajme tomu 200 000 sledovateľov, tak vždy sa nájde aspoň 200, čo si nájdu ten čas, že ti napíšu úplne hnusné veci. A som z toho teraz úplne taká smutná, lebo samozrejme ja si všetkých blokujem, ale vyslovene pri hentom jednom videu som musela zakázať komentáre, pretože už som to viac nechcela čítať. A to je presne ten dôvod, prečo si myslím, že to bude pre mňa lepšie byť tu, pretože ak už niekto pozerá napríklad 15-minútové video a dopozerá ho dokonca alebo ho sleduje nejako pravidelne nejakého takéhoto tvorcu, tak si dokážete vybudovať aj taký užší vzťah a nedostanú sa tam
tí potkaní, ktorí sú napríklad na tom TikToku. A nemyslím to tak, že som z toho smutná, akože že ma to nejako trápi a že večer plačem do vankúša, to vôbec, ale tak samozrejme zamrzí to. Ale skôr z toho hľadiska, že ja som fakt nevedela, keďže sa nepohybujem v takýchto kruhoch, že dokážu existovať takíto hnusní ľudia, ktorí pri prvej príležitosti, keď sa im niečo nepáči, tak vám to samozrejme napíšu, namiesto toho, aby si ma napríklad blokli a už im nebudem vyskakovať. Ale veľakrát sa mi stáva, že oni mi píšu na môj výzor, hej, že ja niečo poviem, nejaký svoj názor a oni mi neodpíšu na to, že preboha to, čo máš za názor, ale začnú útočiť do výzoru. A ja to nechápem. Ja chápem, keď som si takto sadla a by som povedala na niekoho, že ten je škaredý, ten je hnusný, ten neviem čo, ale ja som toto v živote neurobila, tak prečo mi to robíš naspäť? Ale tak s debilom sa nevyhádaš. Vždy tak rozmýšľam, či si pridám aj linku, ale asi tentokrát si ju dám. Vlastne, ako vždy. Ale ja mám pocit, že ja mám strašne, na to, ako mám veľkú tvár, tak mám malé oči a tie linky mi to tak, akože ja si nerobím tie klasické linky, ja si zoberiem takto ceruzku, urobím si takýto zobačik, zoberiem si necht a iba to takto potiahnem a už si to iba tak doupravujem, že ako mi príde. Trošku si to vždy skrátim, ale toto sú celé moje linky a mám pocit, že mi to oveľa viac tak komplimentuje to oko a celkovo tvár, čiže trvalo mi to asi 10 sekúnd. Tak to idem so šticom, potom normálne celé to prechádzam. Nejdem si už nič iné ani dávať, lebo však som celý deň doma, neviem, či pôjdem vôbec. Tak to mi to úplne stačí. Mám aj masné vlasy, ale nejdem si ich teraz umývať, pretože ja si umývam vlasy raz za týždeň a keď nikam nejdem, tak si to kľudne ešte predĺžujem. Takže keď ich mám takto masnejšie, tak si dám ešte tento booster do vlasov. To robím úplne jednoducho. Takto si zoberiem cestičky a prechádzam si. Takto si to rozprestrem do celých vlasov. A potom si zoberiem ešte toto a prechádzam si tie vlasy. Kúpila som si v Terne na skutku takéto čipsy šošovicové. Ja mám rada tie od, neviem aké značky, ale to je také šošovicové. Tak skúsim, či toto, no vyzerá to veľmi podobne, viete určite, ktoré myslím. A je to tiež príchuť, sour cream a onion. Chutia dosť podobne, ale sú oveľa viac slančie, ale až tak extrémne a viac mi asi chutia tie predtým. Idem si nakrájať melónik, mám na strašnú chuť a ja som aj rozmýšľala, či budem vlogovať takéto dni, keď dokopy nič nerobím. Ale povedala som si, že o to viac to je také realistickejšie a samozrejme, že ľudí viac bavia napríklad vlogy z dovoleniek a tak. Ale napríklad ja sama si rada pozerám dni, keď sú ostatní doma alebo proste majú taký ten svoj klasický život. Dúfam, že bude dobrý. Mne pekne. Môj outfit vždy na doma je frajerové tričko. Fakt. Ja v ničom inom doma nechodím. A to mám kadejaké proste pekné oblečenie. Ja mám strašne rada, keď ten melón je takto, že má toto také tenúčke. To podľa mňa znamená, že je dobrý. Nachystám si misku. First impression. Výborný. Mám tu svoj melónik a idem si niečo pustiť. Chcem vám ukázať, aké doplnky máme do domu. Ja sa všetko snažím ladiť do takej bielo-motylikovo-mašličkovej, aj toto kreslo. A takto sa mi to proste páči. Máme tu aj tú zelenú a zelená s ružovou. Podľa mňa je úplne že krásna kombinácia. Táto vázička. Takýto pohárik, tie mašličky boli ružové, ale boli ručne maľované a ja som to dala do myčky, takže sa to ošupilo, ale na toto je najlepšie pepko. Idem variť naše obľúbené zapekané cestoviny, lebo to je rýchle, dá sa to jesť aj na druhý deň a potrebujete na to pár vecí. Cestoviny, šunku, smotan na šláni, kukuricu, syrokrém, vajíčka, cibulu, cesnak, korenie, sol, syry ja mám dva edamy, dve mozzarella, lebo to je malé balenie, neviem ani koľko to má gramov, a maslo. Dám si variť vodu na cestoviny a pripravím si panvicu. Dám asi tú menšiu, tá stačí. Toto som vždy, ja keď krajem cibulu. Na masielku si opražím cibulku a potom tam pridám cesnek. Teraz tam pridám nakrájanú šunku. Keď to je takto, tak to vypínam a idem si urobiť zalievku.
No a ideme na zalievku, kde budete potrebovať teda jednu smetanu na šľahanie. Budete si tam, záleží koľko chcete, môžu byť dve, ja dávam väčšinou 3, lebo my máme radi, keď to je trošku také vajíčkové, je to potom také hustejšie, že to úplne nepada z toho taniera, čiže ja dávam 3 vajíčka. Tento recept pozná podľa mňa väčšina ľudí, ale ja vám ukazujem, ako to robím ja a nám to takto veľmi chutí. Teraz tam dám korenie čierne, soľ, aj trošku sladkej papriky, tak na farbu, takú jednu čajovú lyžičku. A čo tam mne extrémne chutí, tak je muškatový orech. Si ho tam trošku nastruham. A z každého jeden sír. Aj dám a mozzarella. Mám tu janskú misu, ktorú som vytrela maslom. Takto ich tam šupnem. Tu šunkovo-cibulovú, kukuricu. Teraz to celé premiešam, nech sa to dostane všetko všade. Teraz to zalejem tou zmesou. Mám to tu, vyzerá to takto. Teraz to zakryjem a na 180 stupňov tak pol hodinku. Ja posledných 10 minút to odokriem. Navrch prisypem ešte trošku syru, aj keď teraz ho tu mám viac, čiže asi možno nemusím. A nechám to piesť tak odokryté, nech to je na vrchu chrumkavé. Trošku reality check, mám tu takýto bordel, tak idem to upratať. Tak ja vám ďakujem, že ste pozerali tento vlog, mňa to veľmi bavilo, v budúce by som chcela možno týždňový, nech to je trošku dlhšie, záživnejšie a ja vám budem veľmi vďačná, ak by ste mi nechali like, komentár, odber. Pa, pa.